Arménsko je krajinou kryštálovo čistých prameňov, úrodnej pôdy a biblickej hory Ararat. Zážitky z roadtripu po Gruzínsku, Turecku a Arménsku ti prináša tradičná brandy Ararat z Jerevanu. Jantárová farba a jemná zamatová chuť. Na konci horúceho letného dňa si vychutnaj pohár prvotriednej brandy Ararat. A tak ako všetko v živote, aj kvalitný alkohol si vychutnávaj vždy s rozumom až od 18 rokov. Leto v podcaste Road Trip počúvaš vďaka prémiovej brandy Ararat. Tak kde sme dnes? Povedz mi, odkiaľ nahrávame. Dnes nahrávame z krásneho miesta, v hlavnom meste Tbilisi a sme na vrchole kopca nad mestom a máme úplne nádherný výhľad na celé mesto. Ako sa to hovorí tomuto miestu? Šukplac? Alebo ako sa to v takom tom tínedžerskom slangu? Lebo prišli sme a boli tu dve autá, dva páriky, ktoré sa tvárili, že navzájom sa nevidia a potom sme my prišli s našou kraxňou, proste ešte sme sa vytáčali pomedzi nich. Naše deti začali behať. Hej, Danko si k ním sadol. Danko si k ním sadol a začal pozerať výhľad. Tak nech trénujú, keď vieš, no. Však to, čo robia, tak má dôsledky o tom. Áno, však odišli aj. Myslím si, že na prázdno dnes. No ale je to krásne miesto. Myslím si, že nájsť miesto v Tbilisi na zakempovanie nie je také jednoduché, lebo to mesto je naozaj veľmi rušné. Veľmi urbanizované, že je tu strašne veľa obyvateľov, husto osídlené je tu strašne busy premávka a toto miesto je úplne super, takže keby ste ma chceli tip, tak potom kľudne píšte, súkromne nejako, ale každopádne je tu strašne teplo. Ako hej, my sme dneska... Budeme tu tak dva dní a padáme. Vybrali sme si najhorší čas, lebo však teraz, tento týždeň sú v tom Gruzínsku alebo v tejto lokalite horúčavy, že 40-ky, fakt. A najskôr sme chceli zdrhnúť do hôr, to sme prefrčali ze Karipas a potom sme znova vyšli v meste. Hej, to sme si vravali, že hore budeme určite kempovať, že tam bude zima a bolo tam 23 stupňov, ale nebolo tam nejaké úplne miesto na zakempovanie, strašne tam fúkalo. Tak sme išli stále, že trochu ešte nižšie, tam bude zavetrie a nižšie a zrazu bolo 29 zase. A tiež pekné miesto sme našli, ale potom vlastne je to ako, zase chceme zdrhnúť dohovor, lebo je to proste teplo v tom meste. No a prvý návštevník, ktorý nás tu privítal na tomto mieste? Prvý oficiálny zástupca mesta Tbilisi, ktorý nás prišiel navštíviť, bol. Ale počkaj, lebo sedíme si, dneska sú už v aute a sedíme si, proste romantika, pokecávame pred autom, stoličkách a ty zrazu, čo to bolo? A ja som za baterku a ty, že nie, na druhej strane auta je to už to prebehlo. Ja sa stále nevidela. Ja som myslela, no neviem, v prvom momente som sa zľakla, že krysa, tak som zabuchla dvere od auta, nech nám neskočí do auta. Ty si potom, čo si také povedal, že to nebola myža, nič také veľké? Nie, ja som, ono to bolo pri mne a ja som si myslel, že to je škorpión, ono to vyzerá ako škorpión. Ale potom, keď to behlo pod auto, tak som si všimol, že to nemá ten chvost s tým bodcom. A tak ja som bežala na druhú stranu auta a tam bolo akože monštrum, ktoré malo podľa mňa aj s nohami, že 10-12 cm, určite. No to a hej. Teraz to bolo rýchle, 8 nôh plus tie klepetá vpredu. Fuj, no to bolo akože nechutné, fakt nechutné. A strašne rýchlo to behalo. Ono to nemalo klepetá, ono to bolo podľa mňa také, že malo to vpredu hlavu ako keby mravca, ale obrovského, hej. Že s tými, ale však malo ešte tie kusadlami. Nohy dve navyše, ktoré behali. No to neviem, že či malo, ale... Áno, rátala som to. Ale vyzeralo to akože dosť zle. Vyzeral ako taký škorpión bez chvosta, ale navyše mal mravčiu hlavu. Mravčiu hlavu. Proste vyzeralo to ako niečo, čo vám určite zahryzne niečo, do krku čo, a zabije vás. Niečo, čo nechceš mať proste za tričkom. Ani v stane, ani v aute, ani nikde v okolí, kde sa nachádzaš. No, takže ja som odtedy iba... napríklad nedala nohy na zem. Je to pravda, no, že Hacko odtedy sedí dosť vysoko nad zemou. Levituje tu. No ale teda však Remo to odfotil, takže sme si vyhľadali na Google, že sú to solifugy, čo je síce trieda pavukovcov, ale nepatrí to medzi pavuky a nemalo by to mať ani jedové žľazy, že môže to uhryznúť, ale že nie nejak vážne ohroziť človeka, tak okej, už som trošku kľudnejšia, chvála Bohu. Tak jedne, že by si dostala infarkt proste od strachu. Že už existujú takéto vymoženosti, že podľa fotky ti ten Google niečo vyhľadá, alebo
No asi by mi ne, asi by som nesiela tak kľudne s tebou vonku. Posledné dve noci sme kempovali v lokalite Juhozápad. Gruzínska, keby sme Gruzínsko rozdelili na 4 časti. A to je vlastne, boli sme vlastne ako keby blízko tureckých hraníc už veľmi. A je to taká oblasť, je to blízko Národného parku Borzomi, blízko mesta Borzomi. A je to taká zaujímavá časť Gruzínska, že vlastne na tom severe Gruzínska tam sú také veľhory. Ten Veľký Kaukaz, to sú naozaj obrovské hory. Také majestátne nedostupné, ťažko prístupné, kvázi na nejaký hiking a podobne. Ale toto boli také vyslovene, že naše lesy slovenské, že fakt husté, kopcovité, zmiešané lesy, že aj borovice, aj smreky, aj také plno liesky, tých, rôzne dreviny. Plno studničiek a áno, každú veľa, chvíľu veľa nejaká vody, voda. No. Hej, strašne veľa vody, potoky. To bolo úžasné, že tam fakt kdekoľvek, každých, ja neviem, 5 km môže zastaviť a nabrať si vodu niekde, kde vyviera nejaká studnička, nejaká rúrka proste, alebo nejaký drevený žľab ide proste z kopca a tam tečí voda. Na toto bolo fakt táto oblasť úžasná. Tak zase táto oblasť Borzomi, vlastne tam vyviera evidentne aj ich tá najznámejšia minerálka, ktorá sa volá Borzomi. Takže. Tam sme si našli také pekné miesto, ktoré bolo už vlastne 2 km od hlavnej cesty po takej lesnej ceste. A potom z jednej strany to lemovala hora, z druhej strany ten potôčik. A bol tam naozaj taký pláco, kde chodili aj miestni, proste fakt na piknik, poopekať si. No, mne sa páčilo na tomto, ako má to presne, že náhodná zastávka. A myslela som si, že prespíme a ráno vyrážame ďalej. A potom proste bol tam potok, ktorý bol totálne ľadový a tie decka sa v ňom hrali celý deň. Oni to milovali, to bolo proste presne miesto pre nich. Tak hovorím, že jasné, že proste zostaňme tu dve noci, nech si to tie deti užijú. Oni celý deň behali, totálne špinavé. Bolo tam staré ohnisko, lebo miestni tam aj opekajú. A Olivia tam proste s vodnou pištolou doňho, potom sa v ňom mrvila, že bola celá čierna od hlavy po pety. No a ráno sme sa zobudili a na stole nás čakal vlastne odkaz. Ty si ho našiel prvý. Áno, ráno sme sa zobudili a ja som vlastne vystúpil z auta, utrel som dvere. A na stoliku vedľa dverí pozerám, že nejaký papier a preložený kameňom, že to si nepamätám, tak pozriem sa. A myslím si, že to je nejaký odkaz asi, že od Rangera som si myslel, že koľko budeme tu, platiť, hej. Zaplatiť niečo, hej, že blablabla. Ale pozriem sa, otvorím ten papierik a tam proste obrázok nášho auta. Wow, pozriem sa, že wow. Potom si čítam a tam bolo napísané po anglicky, že toto auto je krásne, že som sa hneď do neho zamilovala a že určite aj ľudia, ktorí v ňom bývajú, že sú úžasní. Že určite je to miesto plné lásky. Áno. A iba napísala, že lokálne dievča proste, Granca. Dievča z Georgie a Granca sa podpísala, to teda jej meno. Ktorom úplne na to vyrazilo dých, že fakt tak niečo nádherné, tak pekné proste zobudenie a milé prekvapenie. A vlastne ona potom... My sme strašne dlho totiž to vyspávali v to ráno. To si pamätám, že my sme spali asi do 9. Ježiš, povedz mi ráno, kedy nespíme do 9. Inak to je úžasné na tejto dovolenie, na tom tripe, že... Tak jasne, detka chodia spať neskôr. Chodia spať neskôr, ale doma ma Olivia o 6. budí. Hej, ale to úžasné proste, tie detka tu jednoducho spíte pri šplonkaní potoka. Teraz napríklad spíme, hej, a tu počujeme tie stvrčky. Je to úžasné niečo, proste človek chce spať. Je to úžasné fakt, akože to, tie rána sú krásne. Tu sme boli úplne v tieniku, čiže ani ťa nezobudilo nejako, že teplo, ale nádherné. No a potom vlastne ona prišla, ona tam niekde sa motala po prírode a potom prišla cestou späť a sa teda predstavila, že to bola ona. A mladá dievča, typovala som ju asi trocha staršiu, ale teda 18-ročná študentka. Hej, vlastne vravala, že študentka architektúry v Tbilisi a... že vlastne do tejto oblasti chodí, lebo je to vlastne ako keby jej rodná oblasť, že v tom meste predtým, ktoré sa volá, ty si spomínaš ten názov, s tým hradom Akalcike, áno, že to je vlastne rodné mesto a že oni tu majú ako rodina, tu majú starý dom a teda prevádzkuje ho každé leto ako guest house. No a že aj teda toto leto je tu, z Tbilisi. A že ona hrozne ráda chodí do tej prírody tuto hore, kde sme my kempovali. A že jednoducho však keď videla to auto, že je to jednoducho jej veľký sen. Tak to ona aj potom ukazovala Instagram svoj, že čo sleduje. Ukazovala, že všetky tie
miestne overlandové proste stránky, že to proste je obrovský sen mať Jeep a takto jazdiť a cestovať. Ale úžasné bolo, lebo ona mi potom vravela, že no však, lebo ona keď povedala, že je študentka architektúry, tak ty si na to zareagoval, že aj ty si architekt, hej, že aj ty, áno, si vyštudoval architektúru. A ona vtedy, že bože, mňa až podoblial, že bože, a ja mu takú hroznú skicu nakreslím, že to je hamba. Že keby ona vedela, tak nám to v živote nenechá. Ona mi potom aj vravela, že tá jej segra, že ona jej hneď volala, tá Granca, tej segre, že preboha, že vieš, čo sa stalo? Ježiš, fakt? Že, hej, ona mi hovorila, že ja som ráno našiel také krásne auto, to tu naparkoval, a že musel som nakresliť ho a že som ho nechala a že to bol hrozný obrazok a že som si ešte vravila, že no dopredal, že to tak, ak tam bude nejaký architekt alebo niečo, že to bude hamba. A že potom prišla a že počúvaj, že hádaj čo, že on bol fakt architekt. Sranda inak, fakt. No ale každopádne, my sme pokecali, dosť dlho sme kecali ešte v tejto ráno o architektúre, o štúdiu a o uplatnení a o práci, a čo baví. Pozri sa na to z jej hľadiska. Ja viem, že ty si to neuvedomuješ, lebo ty si mladý duchom a výzorom tiež samozrejme, ale ona vidí teba ako o 20 rokov staršieho architekta, vlastne ako keby, že kam môže 19, okej. Okay. Že kam môže smerovať jej život, alebo kam môže viesť, vieš? A ona vravela, že proste pre ňu je to, že wow, proste úplne niečo úžasné, že naozaj ten život toho architekta môže ísť aj týmto smerom, že to bolo pre ňu proste úplne úžasné. A ja to chápem, že ona teraz vidí, že wow, teraz tu mám niekoho, kto pred 20 rokmi bol na mojom mieste, začínal štúdium a takto, vieš, že zase fakt úžasné. Hej, no a vlastne ona nás vtedy pozvala večer, že ku nej, že urobí taký chinkali večer so sestrou. Lebo chinkali sú teda národné, jedno z národných gruzinských jedál. Oni vraveli, že chinkali oficiálne pochádza z oblasti Tušety, ako je Omalo, a že tam ho určite máme ochutnať. A to sú také cestovinové batlušky. No, batlušky, hej. Taštičky plnené mesom, ale oni to mali fakt vynikajúce, lebo keď sme si to dali v jednej reštike, tak tam bolo to meso také, že naozaj to bolo meso so stukom a cibulou. My sme to jedli predtým, keď sme vchádzali do tej oblasti do Mestie, a to bolo také malé kafečko pri ceste, iba také fakt, že ale tak tiež to tam babuška vyrábala, vieš. A neviem, ona presne mi vyrábala, tá Gránsa mi vyrábala, že lebo ja si pamätám, že tie chinkali, ktoré sme mali tam, že mali takú tvrdú tú stopku. Áno, áno. Tú kvázi tú vec, na ktorú sa to akože chytá. A vieš, k čomu sa to dá prirovnávať? Proste k cesnaku, vieš? Áno, áno, vizuálne. Že naozaj, vizuálne ako cesnačik. Áno, že dole to je akože nabochnané a hore to má taký akože áno, áno, takú vec, za ktorú to chytáš. A to bolo vtedy reštaurácii strašne tvrdé, že sa to ani nedalo jesť, tak ako keby keď proste váriš múku a je nedovárená. No, áno, áno. Tak a ona mi presne vravela, že to je presne ten rozdiel, že to bol polotovar z obchodu, mm-hmm, mrazený, a že keď kúpiš ten polotovar, takže to je presne takéto, že ten top, tá špička je taká tvrdá, keď ju spravíš, a že keď oni to robia, že tak je to úplne jemné, to cestičko je bolo to vynikajúce. Úplne tenučké a teda to meso vnútri, akože tá plnka. Ale presne, to meso, rozdiel. Ono by sa to teda podľa mňa, ja si pamätám, že ono by sa to možno nemalo úplne v slanej vode, ale v nejakom vývare, ale možno si to zle pamätám, ale to je jedno. Ale to meso, oni nemali, že meso, cibula a masné meso, ako v tých obchodoch, ale oni to mali práve, že mleté meso s bylinkami. Áno. Brutálnymi. A malo to, že fakt. A mali si teda tú chinkali tak jesť, že ty vlastne ju neješ s príborom. Ty si ju dáš na stôl, chytíš ju, nie teraz za tú špičku úplne, ale chytíš ju akoby celú do ruky. Najskôr iba si s nej odkusneš a potom akoby ju nakloníš hore a vypiješ to, čo je vlastne šťavičku vnútri, tú šťavu, mm-hmm, okolo mesa, a potom keď to máš vypité, a potom vlastne ju začneš normálne jesť akoby celú aj s tým mesom, aj s tým cestom okolo teda. No a mne napríklad tá Grenca, lebo teda oni nás pozvali, ona nám potom písala, že teda pozývajú nás na domáce robené chinkali, ktoré robila ich mama.
ale že pozýva nás so sestrou a oni dve teda tam boli a práve tá Grenca mi vravela, že majú k tomu nejaký smotanový dressing. To bolo niečo medzi jogurtom, smotanou, ale mala som pocit, že také vodnatejšie. Nebolo to nejak akože bylinkami dochutené. A ona vravela, že to sa typicky s tým je a vravela ti aj, že sa to namača. Kedy sa to namača teda? Však keď to už odhryzneš, tak to máš celé. Neviem, však si celý zababraný potom. Tak ty si to môžeš, akože... Ja som si to nejak asi moc... Ja som to jedla vidličko. Ja som si to dal na tanier a potom som si to máčal proste trošku. A hlavne ja som to musela krájať deťom, takže... Ale bolo to výborné, akože jednoznačne tieto chinkaly boli úplne iné ako... Ako tie, ktoré sme mali pri ceste. Bola to večera, kde neboli len chinkaly. Bol tam domáci sír, domáca zavaraná repa, domáca vodka od detka, koláč. Bože, čo tam všetko? Melón, chlieb, no akože hostina, aké by mali prísť. Tak klasická podľa mňa na gruzínska večera. Asi hej, inak, ale strašne veľa tam toho bolo. A my sme vlastne išli k ním na bajkoch, lebo my sme bývali, oni majú ten guesthouse relatívne vedľa hlavnej cesty. A my sme boli fakt 2 kilometre... Sme boli v takej dolinke hore. Proste 2 kilometre po nejakom potoku hore. No. Pod horou. A zbehli sme, ja neviem, možno koľko bolo? Kolo 7 sme išli dole na bicykloch s deckami a hore sme šli po 11. Akože tma, Olivia, ona má teraz mániu, proste všetky baterky, ktoré existujú, sú jej a ona z ruky nedá, čiže ona mi svietila tak na chrbát, na hlavu a vlastne som nič nevidela. Lebo ja ju mám v sedačke na bicykli a ty si si zapol Danka a vy ste išli hore. A inak celkom som mala strach, že nejaké psisko na nás vybehne ako cestou dole, čože ja som to chytila úplne hysak, že ideme a Danko každú chvíľu sa chcel škrabať, čiže on zastavil a dve psiska sa rozbehli, ja som úplne zvreskla. Začala som na Danka kričať, nech sa pustí, nech ide dole. A tie psiska no, brechali, ale potom zastavili. No a tí miestni tam posedávajú pred tými domami na tej ulici a mne sa strašne páčilo tie výrazy v tých tvárach, ako zrazu o 11. v noci ide proste skupinka proste úplne snehobielých Európanov na bicykli s deťmi. Proste v detskej sedačke má dieťa, to tu akože nikto nevidí, hej, že na bicykli sedačka s dieťaťom, to akože nonsense, hej. Tu vôbec nefrčí. Oni to nechápali proste, lebo to je taká lokalita, kde turisti nie sú, vieš. A sa tam frčia proste nejaký Európania s deťmi. No, strašná halus. Proste oni sa nevedeli ani pozdraviť. Oni úplne... Hej, oni si presne, to som chcela povedať, že oni sa vôbec ani pozdraviť nevedeli. Oni to nechápali proste iba. Oni len hľadeli s otvorenými ústami a očami. Teda, a vôbec ani odzdraviť nevedeli, len... Čo? Poda, ktorí, že zdvihli ruku na pozdrav, ale že nič. Ja, lebo ich nenapadlo, že tam kempujeme hore. Oni si asi mysleli, že my sme asi na túre niekde tak v noci, že ideme s deťmi na bicykli proste do hôr. Na Jaltskej konferencii počas druhej svetovej vojny nalial Stalin Winstonovi Churchillovi brandy Ararat, ktorá bola vtedy rezervovaná pre elitu komunistickej strany Sovietskeho zväzu. Winston Churchill bol z brandy Ararat taký nadšený, že mu Stalin musel posielať údajne 400 fliaž ročne. Brandy Ararat sa vyrába už od roku 1887 a dodnes zostáva najznámejšou a najobľúbenejšou značkou brandy na celom svete. Vyskúšaj kvalitu 5 alebo 10 ročnej brandy Ararat, ktorá vyniká temnou jantárovou farbou, príjemnými tónmi vanilky, čokolády a jemnou zamatovou chuťou. Alebo Ararat Coffee. Kombináciu toho najlepšieho zo sveta kávy a brandy. Prémiovú brandy Ararat si vychutnávaj vždy s rozumom až od 18 rokov. Každopádne musím povedať, že bolo to super stretnutie a toto sú najlepšie stretnutia asi s tými miestnymi práve, keď sme u nich doma a môžeme kecať otvorene v podstate o tých veciach, ktoré sa nedozvieš v nejakých bedekroch alebo v televízii, ktoré ti povedia naozaj iba oni, akoby fakt, že máš tie informácie z prvej ruky. Mm-hmm. To je najlepšie. A inak akože brutálne bolo, lebo oni majú teda, sú dve sestry, 18 a 24 ročné a oni tam žijú prakticky celý rok, nie celý rok, ale celé to leto samé v tom obrovskom dome, čo mne hneď nejaké akože strašidelné prípady už išli na myseľ. A
oni ho teda, toto leto nie, lebo že Grenca mala skúšky, tak to neriešili, ale inak ho prevádzkujú same ako guest house. A práve, že aj tá Grenca vravela, že zbožňuje, keď tam chodia ľudia, rozprávať sa proste s rôznymi národnosťami, kultúrami, názormi. A tá Mary, že ona je taká introvertka, ona je radšej sama. A nemám moc rada cudzích ľudí a návštevy. Bolo na nich vidno, že aj keď sú tu proste mladé baby, že sú strašne samostatné už a že to proste na 18-ročnú babu fakt bola úplne niekde inde, ako ja si pamätám na naše 18-ročné baby. Ježe. Seba v 18 rokoch. Tak seba akože. Už vôbec nie. Ja som sa s legom hral, ale jednoducho, hej, že tie baby boli úplne brutálne samostatné. To bolo vidno na nich. Aj brutálne akože spíkovali po anglicky. Mm-hmm. Oni vedia gruzínsky, anglicky, rusky a že tak z poučutia od babky a tak, a že vedia sa na takej veľmi light úrovni medzi sebou porozprávať aj po turecky, čo sú proste štyri úplne odlišné jazyky. Už brutálny základ, my sme im nechali aj našu knihu, že tak keď už vedia po rusky, tak nech si aj po slovenskú knihu, že nech sa zaučia, nech si prečítajú. No čo mňa celkom prekvapilo, že OK, tá Grenca, ona vlastne študovala v Tbilisi na fakulte architektúry, na nejakej technickej univerzite, ale tá je segra, ona, že tu vlastne je nejaká univerzita, alebo neviem, na aké univerzite to je, ale nejaká katedra, ktorá je akože americká a študovala tam proste nejaké americké dejiny a terorizmus. Že vyslovene, že na toto sa špecializovala. Áno, že oni tu majú proste, to vidno, že proste oni sú strašne akože úzko prepojení s tou Amerikou. Ale inak bolo to na nej vidno strašne, že ako sa hovorí na jednej strane, že je tá propaganda, hej, toho Ruska a tak ďalej. A na druhej strane bolo strašne vidno, aká ona je zaočkovaná, že ona to povedala, že ona proste verí hrozne na kapitalizmus a proste, že je strašne liberálna a hento, že od detstva jej sem proste žiť ako v Amerike. Ona mi vravila, že ona chce žiť v Los Angeles. Áno. Lebo že ona proste chce žiť v meste, kde je stále ruch, kde stále niekto niečo hovorí, že proste nikde nie je ticho. Ako to bola osoba v Tbilisi niekedy. Ale bolo to na ne vidno, že hej, že už len to, že tu je proste takáto nejaká katedra, proste to je úplne zaujímavé. A to prekvapilo, hej, že ale strašne dobre sa s ňou kecalo, hej, že o tých veciach a bolo to vidno na nej, že aký oni ako majú takú tú zášť, alebo neviem, ako to povedať po slovensky, voči tomu Rusku, akože brutálne, že od tej vojny v roku 2008 a celkovo majú na nich strašne ťažké srdce, jasné, že nie, že je to akože je to v nich hlboko zakorenené. Tak akože nečudujem sa im. Jasné. Aj tá Grenca mi vravila, že jasné, v 2008 ona bola strašne malička, ale že už to detstvo bolo podpísané tou vojnou, vieš, bolo poznačené. Ona to nechápala vtedy, ale však rodinné pomery, všetko. A aj teraz vravila, že od januára, či od februára, ako začala invázia Ruska na Ukrajinu, takže u nich raketovo vystrelili ceny, že ku ním tiež Rusi sa sťahujú vo veľkom, mnohí, ktorí nechcú zostať v Rusku a že ovplyvňuje ich. A samozrejme nie v pozitívnom slova zmysle. A napríklad zaujímavé aj to, že ja si pamätám, keď sa to boli pred tými 8 rokmi a kvázi aj pred šiestimi, že vždy sme tu hovorili po rusky s tými miestnymi. Vždy to bola samozrejmosť, že úplne akože bolo jasné, že jednak s tínedžermi sa nerozprávame, jasne, však čo? To oni nevedia, ale tí starší všetci vedeli. Mne to vždy prišlo, že truština, to je ako keby hlavný jazyk, mi to tak prišlo, hej. A tak, lebo, hej, tak inak sa to rozpráva po gruzínsky samozrejme, ale a tá ruština je tak hlboko zakotvená, že jednoducho je to ako taký druhý hlavný jazyk, hej. A však tá Grenca ti vravela, že oni majú stále povinnú na školách? To ma prekvapilo dosť. No ale každopádne, to som chcel povedať, že sme sa rozprávali aj s nejakými, už aj s nejakými staršími som sa rozprával o tom, že jednoducho po tom všetkom, čo sa stalo, po tej vojne, aj teraz po tej Ukrajine, že jednoducho oni tak nejako už začínajú bojkotovať tú ruštinu, že už ani nechcú rozprávať po rusky. Že keď všetci tí starší vedia po rusky, ale nechce sa im už rozprávať po rusky, lebo jednoducho je im to protivné. A inak mne vravel nejaký týpek predtým, taký starší, že
že v tých školách, že tá ruština už nie je teraz, ale neviem, že Gren sa vravala, že teraz, že stále to je ako hlavný druhý jazyk, ale on mi vravalo, že teraz je angličtina už iba. Možno to není povinný jazyk, vieš, už aj u nás na niektorých. Každopádne vytlačajú, tú ruštinu stále viac a viac vytlačajú. Ale zase fakt je pravda, že keď sme tu boli predtým, vôbec som nevidela budovy popísané proste grafitmi, že fakt Russia a podobné, vieš, nič také. Teraz vidíš naozaj, a nebol to jeden, ja som videla, no podľa mňa už jasné, cez 10 no. ľudí s tričkami, no viac, určite viac, s tričkami, že 20% môjho územia proste okupuje Rusko, vieš, a s mapou Gruzinska a okupovanými územiami, s čím oni nesúhlasia, že naozaj... Ale tá solidarita, je tu cítia tá solidarita aj... Veľmi veľa ľudí má na aute ukrajinskú vlajku, nálepku a tak ďalej. A tí Rusi tu teraz sú, akože tie ruské auta, to vidno, že je tu príliv úplne. Ale to mi Grenca vravila, že je tu príliv tých Rusov, lenže neutekajú tu Rusi, ktorí... Dobre, my sme Slováci, ktorí sme vedľa Ukrajiny a utekajú k nám proste utečenci pred vojnou. A sú to ľudia, ktorí potrebujú pomoc a že tu neuteká proste tá nízka vrstva, že tí, čo môžu utiecť, čo mali alebo čo majú tie prostriedky na to, aby zdrhli, pretože tam nechcú zostať, kvôli však všeličomu, sankciám, neviem čomu, tak, že práve sú tí bohatší a že sa tak evidentne aj správajú, že proste nie je s nimi, ako bolo predtým, mnoho Rusov tu stále. Ja si pamätám, že keď sme tu boli, pýtali sme sa aj tej Anny v Gori, čo nás spravila ten predražený obed. A ona vravela, že nemôžeme na tých Rusov zanevrieť, čak tam žijú naši bratia, bratranci, že sú to proste stále naša rodina. Že nemôžeme za to, že sa niekto rozhodol napadnúť toto územie, znenávidieť všetkých Rusov. Ale presný opak teraz vravela Granca, že proste teraz sa s nimi nedá. Že utekajú tu takí, ktorí sú proste protivní, povyšujú sa, nevážia si nič a tak, no. Je to ťažké. Sme na ceste aktuálne 3 týždne a samozrejme, každý deň je náročný, každý deň je krásny, každý deň je iný. Čo si tak povieš, že ťa permanentne, alebo obdeň, alebo veľmi často vytáča, alebo hnevá? Daj aj nejaký hejt na tú cestu, alebo na deti. Daj nejaký hejt na deti. To sa mi hneď prvé asi zobrazilo pred očami, že keď nejaký hejt na niekoho, v rámci posadky, tak na deti. Ale nie, akože... Konečne to nie som ja. Samozrejme, že to ty akože v prvom rade, ale a teraz už sa pridali deti k tebe. Nie, akože deti sú super, majú to ťažké, takže jasné, že my niekedy stracame nervy, ale hej, vytača ma, keď napríklad... Najviac ma vytača, že proste to auto som pripravoval neviem ako dlho a všetko má svoje miesto a sme aj dosť akože ťažké, hej, nechcem už nosiť veci navyše a ten Danko, on proste musí stále zbierať kamene a patiky a vchať ich do auta. Že on si ich proste robí zbierku a chce si ich zobrať. On si zobrať kameň, úplne, neviem, 5-kilový kameň si zobrať a že to je jeho činka. Ježiš. Ktorú bude posilovať. Á, Bože. To sme boli na cyklový lete a on si berie ruksačik so svojimi hračkami takmer všade. A on proste si celý ten čas vláči ruksak a pri aute mi povie, že on si takúto činku našiel, proste to je asi 2-kilový kameň, ako, fakt bez srandy. Je to balvan, no. A teda odtedy ho vozíme v aute, plus plný kyblik už kameňov má. Plus patiky. Plus konáriky, patiky a všetkého druhu, lebo takže to je... Takže je to milé, je to strašne milé. Inak ale... vieš o tom, že za to môžem ja. Za tie kamene môžem ja, pretože ja som ho vzala do prírodovedeckého múzea a tam sme boli v oddelení mineralógie, kde videl polodrahokami a odtedy volá všetko, že je vzácny kameň, keď sa mu nejaký páči a vlastne musí ho, lebo je vzácny, tak sa musí zobrať. Takže je to milé, ale je to dosť náročné na prístor v aute.
ale fajn, no. Každopádne, jasné, je to niekedy náročné, niektoré tie chvíle s tými deckami, ale... Inak myslela som si, že povieš, že to ako sa ti Lily zavesila na tvoje vypínače. Aha, no tak to bolo ešte na začiatku cesty, hej. Lebo Remo, on si v každom aute musí nad hlavou vlastne šoféra urobiť kokpit, kde má milión všelijakých vypínačikov na všetko možné. A vyzerá to úžasne, na moju ochranu, je to funkčné. Na moju obranu musím povedať, že na bronku to tak bolo, že som to vyrobil, áno. Ty si mi pomáhala inak, áno, si to laminatovala so mnou a ten panel, ale musím povedať na moju obranu, že tu v tomto aute to bolo už v rámci sanitky predpripravené, takže nebol to môj nápad tentokrát. Si si vyberal auto podľa toho, ktoré jasné, to má, hej? Jasné, to má vypínač nad šoférom. Ale hej, no, jasné, akože vyražete na cestu, na dlhú cestu, kvázi, hej, autom, ďaleko a modlite sa na začiatku, že hej, že aby to auto zvládlo všetko sa snažíte pripraviť čo najlepšie a potom jedného, no to bolo asi fakt, že druhé ráno, proste prvé kempovanie, príde Lily ráno a no závesí sa na tie vypínače, takže tie vypínače to nezvládnu. Konštrukčne. Lebo však ona sa teraz furt hrá na opicu, čiže čo chytí, tak na to sa zavesí reálne. Takže ona vlastne, hneď druhý deň sme mali úplne všetky okruhy, čo sa týka prídavných svetiel, akože pas, zničené, plus kompresor a také veci, ktoré sú aj akože dôležité na chod auta počas cesty. A tak sme to museli potom spínať, tak dosť dlho sme to spínali tak provizorne, že som to skratoval šrobovákom. Za jazdy, to bolo to tak, že hej, náročné pre vodiča. No ale potom sme kúpili nejaké také náhradné vypínače a som to prepinoval a funguje to ako tak na tie prídavné vypínače. Hej, ale sú to veci, ktoré nečakáte, ale zároveň asi musíte čakať s tými deťmi, keď cestujete, že tie deti spravia niekedy veci, ktoré nechcete, aby spravili, ale no jednoducho spravia aj... Najmä naše deti sú všade. Vytočí vás to proste... Olivia proste musí zmačkať každý vypínač. Hej, má to zakázané, ale okej, no však nerešpektuje to moc. A tak asi už je to lepšie, ale jednoducho podľa mňa ideálny rodič na takéto ceste s deťmi by mal byť úplne, že asi, ja neviem, asi flegmatik, čo sa týka týchto vecí. Hej, a jazdiť na nákladnom aute, kde je nákladný priestor, sú iba 4 holé steny. Ako na psychiatrii, v tých bláznicoch, čo majú tým molitanom obalené steny. Hej, ježiš, to by bolo super. Zvukotesné. Ale jasné, to si s tými deťmi 24 hodín denne jednoducho niekedy vybuchneš. Niekedy veľmi často. Lebo jednoducho je to neúnosné, hej, že hlavne keď neposluchnú na prvýkrát, ani na druhýkrát, ani na tretíkrát a potom spravia nejakú vec, ktorá vyslovene, že napríklad s tým autom sa niečo stane, hej, to je zbytočné. Že iná vec, keď to auto trpí v tom teréne a niečo sa pokazí v rámci toho, že ideme, ale... Druhá vec je, keď proste zbytočne, hej, že Lily tam sa proste zavesí a niečo pokazí v aute, ja to musím opravať a venovať tomu čas, lebo presne to je to, že ten čas na tie opravy, keď sme jazdili sami bez detí, tak bol taký, že vedeli sme si ho nájsť. No bolo prakticky hocikedy, vieš. Hej, že proste áno, niečo sa stalo s autom, tak OK, tak našli sme si nejaký plac, kde sme zostali, ja neviem, 2 dní a ja som upravoval, ty si zatiaľ písala denník alebo niečo. Mali sme pohodu, hej? Mali sme na to čas, ale teraz na to nemáš proste čas, nevieš zastaviť proste niekde teraz, že OK, ideme sa robiť servisný deň na aute, že tu budeme stať deň a budeme opravať auto. Nemôžeme, lebo proste deti to nepochopia. Pár dní dozadu sme mali ráno veľmi milé prekvapenie po zobudení pred autom a to bol ten obrázok od Granci a dnes ráno sme si našli iné prekvapenie. Respektíve, nenašli. Dnes ráno, vlastne, áno. Ja som si vlastne bol dneska ráno zabehať a vtedy som sa ešte nevšimol. Ty si to fakt všimol? Nie, ja som si to všimol, až keď som sa vrátil z behania. Že vlastne niečo nám chýba pred autom, niečo z nášho vybavenia a to bol náš kempový stolík. Videl som len také dva v tom piesku, v tom prachu pred autom, som videl také dve lajny, ako ho ťahali tie nohy. No, kempovali sme v Tbilisi nad mestom a bola to samozrejme trošku aj naša chyba, že my sme boli po tých 2 týždňoch v horách zvyknutí a zhýčkaní tým, že všetko sme nechávali vonku v tých lesoch proste, lebo tam nikto nebol, alebo tam bol proste iba niekto, kto vždy odišiel večer.
Vždy sme tam boli sami. A teraz vlastne sme si vyhliadli také miesto v tom Tbilisi, ktoré bolo vyslovene, že také proste miesto, kde sa stretávajú ľudia večer, páriky a je to prístupné. Jednoducho, tam sme kempovali, nechali sme zase všetko vonku, aj stoličky, aj stôl. A ja som aj počul v noci, že tam niekto bol. Ale nenapadlo ma to, že by zobral niečo z toho. Asi tak. Akože však ja som počula, že tam prišla nejaká partia chlastať, ale akože keď sme zaspávali, ani ma nenapadlo, že proste si nejaký... Že náš starý stôl, akože niekto zoberie. Je mi to, akože hej, je to jedno, však, akože to sa týka nejakej že ceny alebo tak hodnoty toho stôla, OK, však to je nič, hej. Ale strašne ma to mrzí z toho hľadiska, že ten stôl, aj keď nám už bol malý, že chceli sme kúpiť aj tak už väčší stôl, hej, ale toľko ten stôl s nami prešiel a toľko sme s ním prežili, že už sme mali k nemu také púto vybudované úplne, a bol perfektný ten stôl. Áno, a mohol putovať zase s niekým iným, no, vieš, akože mohli sme ho dať ako putovný stôl do Drakuly ako vybavenie, vieš. Hey, takže ostal nám len obal. No a dneska sme mali za úlohu, celý deň sme tomu venovali, že zohnať kempingový stôl v Tbilisi. No veď práve, že vzalo nám to deň v Tbilisi. Lebo sme iba chodili po obchodiakoch a hľadali sme náhradný kempingový stôl, ktorý sme nenašli. A inak, ako v sme celom Tbilisi proste nenájdeš proste taký kempingový stôl. To vôbec neviem, či to tu nepoužívajú, alebo sranda inak. Však... Stoličky sme videli, stoly vôbec, akože skladacie. Boli také pevné jedine, že veľké, ale takéto, že hlavne my potrebujeme taký stôl, ktorý má nastavovateľ na tie nohy, lebo väčšinou jeme teraz s deťmi a deti potrebujú nízky stôl, čiže vždy sme mali ten stôl úplne nízko. No a bolo super do terénu, že teraz, každá noha mohla byť inak nastavená. Teraz, keď o tom hovorím, tak mi je ľúto toho stôla, strašne. Mňa prekvapilo, ako však očami sme si ráno tak dávali znamenia, že či to povieme deťom, či nie. Alebo že teda, či to ideme spomenúť, alebo či to nejak zaobalíme, a teda na rovinu sme im to povedali. Dankovú reakciu som viac menej asi čakala, ale Lilina reakcia ma prekvapila. Lebo Danko, on proste je teraz vo veku drama queen. Hej. Je pravda, že on sa mesiac dozadu musel vysporiadať s tým, že mu ukradli bicykel, a vlastne to bolo prvé, na čo si spomenul. A on to tak poriešil, že párkrát to komentoval veľmi nahlas. Hej. A Lili proste plakala. Bola ticho, iba jej slzy tiekli a bola evidentne smutná. Akože tým, že ona ešte až toľko nerozpráva, tak ja vôbec, no sem tam ma asi aj prekvapí, že vlastne všetko rozumie, že nemusíš jej rozprávať veci ako dieťaťu, hej, ako proste ročnému decku, a že ona ti pochopí ten rozhovor bez problémov, a že to na ňu vplýva. Veľmi ma prekvapilo, ako som ju videla, ako ona sedí a proste slzy sa jej kotuľajú a je smutná. To ma úplne dostalo. Vtedy by som zabila tých zlodejov. Akože... Vražedné psyché 100. Epizóda, ktorú nebudete nikdy počuť, ale môžete ju prežiť. Môžete ju prežiť. Štvrtok 28. septembra, Edison Park, Bratislava. Vstupenky na www.zapotur.sk.